Keď si spomeniem na svoje prvé chabé pokusy s cvičením, vždy sa nad tým pousmejem. Viete, začať sa hýbať v 40-ke a s takou veľkou nadváhou, ako som mala volakedy, no škoda hovoriť. Keď ste si prečítali knihu Vysoká škola chudnutia, iste viete, ako som dopadla. Vtedy, v tom čase, keď som začínala, hrozne som túžila mať pevné svaly, ploché brucho a veľmi, veľmi som chcela nosiť oblečenie číslo 38. Ale musela som preto niečo aj urobiť. Lenže viete, cvičiť sa mi nechcelo, presne tak ako vám. A napriek tomu som potrebovala zistiť aj jednu závažnú maličkosť, že s chudnutím ešte neprichádza pevná a pekná postava. A tak vznikla jednoduchá cvičebná zostava, ktorú vám predvedú moje dievčatá. Veľmi jednoducho sa ju dokážete naučiť a je veľmi, veľmi účinná. Dôležité je si zapisovať výsledky do svojho denníka, či už v cvičení alebo v stravovaní. A je dobré pozorovať všetko pozitívum, ktoré z toho vlastne vyplýva. Ešte čosi tak na záver. Chcela by som povedať, že každej jednej držím palce, prajem veľa úspechov a pamätajte, každá cesta, nech je akokoľvek dlhá, začína tým prvým krokom. Tak a teraz sa bežte prezliecť. Takže začíname. Natiahnem sa vysoko a uvoľním sa. Opakujeme 3-krát. Hore a dolu. Mierne rozkročím nohy. Pritiahnem sa ku kolenu, jedna strana, druhá, trocha dopredu, uvoľňujeme svalstvo, zahrievame sa. Chytíme ruky, roztočím ramená, dávajte pozor na kríže. Pristúpime k samostatnému zahrievaniu, rovno stojím, poprosím vás, ramená dozadu, palce dohora, kmitom dohora 20 krát, pomaly cvičíme. Každá jedna z nás si zvykáva odpočítavať každých 20 hybov. Budeme robiť ramená, zatni špeste, vytlačím dohora, 20 krát pevný, tvrdý pohyb, aby nám neochabli, aby sme mohli nosiť krátke trička. Posledný, vystriem ručky dohora, základom je pevne stáť a 20 krát kmitám ramienkami. Dbám na to, aby chrbtica bola vystretá. Rozcvičku máme za sebou. Budeme robiť pásové cviky. Chytím sa za stehno, nastavím rameno tak, aby som si cez rameno nevidela nohu, len chodidlo. Dvihnem ruku, natočím správne, natiahnem pás a kmitom asi 2 cm zoštihlujeme boky. Dbám na to, aby pracoval len pás. Precízne sa otočím. Znova nastavíš rameno, otočka s rukou, natiahneš a kmit. 1, 2, 3, 4, sekundový rytmus. Ak cvičím správne, je cítiť pás. Musíte byť opatrné na kríže. Mierne vykročím dopredu, otočím rukou, natiahnem chrbticu a 20 krát rukou dopredu tak silno, ako dokážem. Opretá som o koleno, treba dávať pozor na to, aby pracovala chrbtica. Ak ste dávno necvičili, musíte dávať pozor na kríže. Znova otočíme, nastavím rameno, natiahnem chrbát ďaleko, 1, 2, 3, 4, 20 krát, pekný sekundový rytmus. Cvičíme pokojne. Vydýchnem si. Tým, že položím ruku hore na hlavu, natiahla som šikmé brušné svaly, naznačím pohyb, že držím v ruke činku a kmitom do boku precízne sa ohnem tak ďaleko, ako mi organizmus dovolí. Vždy oddychujem. Treba si uvedomiť, že každá obézna žena má problémy s cvičením, takže vždy pomaly. Otočka na druhú stranu. Znova natiahnem, koľko sa dá, ohnem sa a kmitom 20 krát čo najhlbšie.
Dbám na to, aby chrbtica bola vystretá. Ak dokážem vtiahnuť brúško, urobila som správny postoj. Cvičiť pred zrkadlom je veľmi pekné. Vytočím znova ručky dohora, spletiem ich, otočím sa, bude pracovať znova len pás, pekný sekundový rytmus. Chrbtica znova vystretá, brúško vtiahnuté. S úsmevom sa lepšie cvičí, pravda? Budeme opakovať znova na druhú stranu, precízne. Natiahnem pás do boku, otočím sa. Pekný sekundový rytmus, 20 krát. Pracuje len pás. Nohy a chrbtica stoja rovno a pevne na zemi. Nevadí, keď sa nedarí. Aj my sme sa učili cvičiť. Znova vydýchneme, uvoľním sa. Takže chytím sa za pás, budeme dávať do poriadku krk, hlavu šikmo dohora, precízne natiahnem vysoko, spustím bradu a zopakujem. Znova pevne stojím, otočka hlavou dozadu, pracujem stále len krkom. Pri chudnutí nezabudnite na to, že si krk treba krémovať. Pripravíme sa pomaly na brušné cviky, takže zoberieme si podložky. Brušné cviky sú ťažké, napriek tomu sa nedajte odradiť. Základom je správna poloha, to znamená ležím na zemi, pokrčené sú kolená a nastavím sa tak, aby som sa chytila za stehná. Rovnobežne dvihnem ruky, snažím sa stále ležať na chrbáte. Dvihnem sa a kmitom dohora. 20 krát sa snažím zatlačiť brušný sval. Dávajte pozor. Cviky sú skutočne veľmi ťažké. Ak ste dávno necvičili, urobte radšej tak. Urobím 10 hybov, oddychnem si a potom znova urobím 10. Cvičí sa ťažko, ale stojí to za to. Ešte jedna poloha. Jednu nohu zvihnem 10 cm nad zem, druhú vystriem a pod kolenom otvorím lakte. Učíme sa. Spustím ruky a silou brušného svalu a chrbtice sa snažím 20 krát ohnúť tak hlboko, koľko dokážem. Cvik je skutočne veľmi ťažký. Znova opakujem, je dôležité, aby ste urobili správnu cvičebnú polohu. Radšej 5 správnych ako 10 nesprávnych. Snažíme sa cvičiť tak, aby sme čo najmenej používali krk, aby vás nebolel. Vydýchnem si, samozrejme druhá strana, znova 20 krát, otvorím lakte, správny postoj, vtedy zapojím priamy brušný sval, spustím ruky a pokračujeme. Zo začiatku tieto pohyby robia veľké problémy. Znova opakujem, nedajte sa odradiť. Vždy sekundový rytmus. Ak nevládzem, oddychnem si. Ďakujem. Znova musím vydýchnuť, uvoľniť brušný sval. Obidve nôžky dáme dohora. Celá chrbtica leží, špičky by mali byť pekne dohora. Chytím sa pod kolenami, otvorím lakte a z tej polohy znova spustím ručky. A už vidíte, brušný sval pracuje veľmi intenzívne. Znova trocha vydýchnem. Vystriem nôžky a prichádza, hádam, najťažší brušný cvik, ktorý zvykávame robiť. Takže som vystretá, ruky šikmo dohora a tlakom na brucho sa snažím zdvihnúť do takej polohy, aby som čo najsilnejšie zatlačila brúško. Cvik je skutočne veľmi, veľmi ťažký a preto cvičte opatrne. Znova sa snažím tak pracovať, aby som nezapojila krčnú chrbticu, pretože cvik potom stratí účinok. Zvykávame znova robiť 20 zhybov. Zo začiatku je dobré urobiť 10. Ak nevládzem,
skutočne radšej si odpočiniem, nech cvičenie má význam. Tlak. Pozor na krk. Veľmi jednoduchý. Stočíme ručky dozadu, vdýchnem brucho a kmitom rukou dozadu znova natiahnem priamy brušný sval 20 krát dozadu. Tento cvik sa samozrejme dá robiť aj v stoji, nie je veľmi účinný, ale príjemne uvoľní brušný sval, ktorý sme práve zaťažovali. A posledný, chytím sa za pás, zakvačím sa a vdýchnem brušný sval tak hlboko, ako dokážem. Chvíľku zadržím dých a uvoľním. 10 krát vdýchnem, uvoľním. Ešte. Dievčatá sa smejú. Tieto cviky sú už potom ľahúčké. 10. Odporúčam cvičiť 2-krát týždenne. Ideálny útorok a povedzme štvrtok, aby sme si správne oddychli. Tak vyzerali brušné cviky. Teraz budeme pokračovať cvikmi na nohy. Zoštihliť nohy je najväčší problém nás žien. Použijeme starú dobrú klasiku z baletu, môžeme cvičiť v stoji alebo v sede, široko roztiahnem nôžky a 20 krát sa snažím natiahnuť tak ďaleko, ako dokážem. Je ideálne cvičiť v ponožkách, aby ste mohli mať napnuté špičky. Naťahuje sa vnútorná strana stehna. To už dúfam, že cítite. Len dopredu. Stále dodržiavam sekundový rytmus. Uvoľním sa, ešte viac roztiahnem nohy, prikloním sa k jednej nohe, dbám na to, aby som mala vystreté ramená rovnomerne a znova k špičke 20 krát. Musím sa dočahovať, nestačí sa prikláňať k nohe. Verím, že cítite tlak na nohy. Ešte dokážem viac roztiahnuť nohy. Prikloním sa. Nezabúdajte. Ruky sú rovnomerne. Pekný, sekundový rytmus. Stále 20 krát. Ak máte problémy s chrbticou, skúste cvičiť radšej v stoji. Znova spojíme nohy, napnem špičky dopredu, skovám sa medzi ruky. Dopredu 20 krát. Dočahujem sa tak ďaleko, ako dokážem a koľko mi teda chrbtica dovolí. Stará dobrá klasika, na nohy netreba vôbec nič vymýšľať. Ešte jedna verzia na nohy. Roztiahnem ich na šírku pliec. Oprem sa pesťami o kolená, vytočím lakte dostatočne vysoko, aby som mohla skloniť hlavu a znova 20. Hlava slúži ako závažie, uvedomte si to, a vtedy sa dokáže ohnúť ešte viac. Chrbtica by mala byť správne vytočená. Majka je medzi nami nová a učí sa, takže ju musím opraviť. To je to správne. Čím viac vytočím lakte, o to väčší tlak dokážem urobiť na zadnú stranu stehna a na chrbticu. Príjemne uvoľňuje kríže mimochodom. Takže ešte raz šikme brušné svaly, veľmi, veľmi príjemný cvik. Odporúčam ho vtedy, keď nosíte vysoké topánky. Nohu preložím cez druhú a prevážim sa pásom na druhú stranu. Ruky zostávajú pevne položené na zemi, to je vlastne východisková poloha. A kmitám pásom tak ďaleko, aby som cítila až prsný sval. My cvičíme na cvičení 20 krát. Kto chce rýchlo zoštíhliť túto partiu, odporúčam denne 70 kusov na jednu stranu a 70 na druhú. Takže otočím sa, prevážim sa a pokračujeme. Správna cvičebná poloha je základ